Čaukovia matičky, dneska budem používať iba ľud z rybárenia a nemôžem brať žiadny ľud z čestky a ani z nejakého floor lootu. Skúsim dať win, takže uvidíme sa v hre. Už som tu, takže môžeme skúsiť veľa Crime City padnúť. Je tam fishing spot, ak sa nemýlim. Nie, počkaj. Tak idem semka vedľa Dajka. Je tam fishing spot? Mne sa zdá, že hej. Ak by tam nebol, tak sa presuniem tam k korytnačkám. Dáme na 100 pro. Motorné auto, Robina, to si asi nebudem kupovať. Online fishing loot som si povedal, tak ideme aj fishing loot. Ideme fishing loot. A fishing rod. Rýchlo nejakú ganu potrebujem. Ganu. Nie shieldy, ganu. Nie shieldy, ganu. Aspoň mám 100 na 100. To je akože na schvál. Dobre. Potrebujem tu na tú ganu. Yes! Jedna. Jediná. Tak. Poď. Berem. Floor loot. Takže. Tak. Náboje. Vyhodím. Berem. Bodyguard, náboje, skočím. Prečo do mňa? Tak. Si idem po cápka, No tak. Dead. Superman. Dal mi matro. Veda náboje. To je cápek. Nie, to je PCčko. Keď mám tú pištolku. Potrebujem nejaký fishing spot dobrý. Dobre, dačo si dovolujem. Tak. Môžem ešte natáčať Rocket League, takže asi to skúsim. Môžem natáčať Minecraft, Hello Neighbor, jednotku ešte iba. Takže môžete napísať, že čo chcete, aby som vydával. Asi ďalšie video bude niečo také, že nie, Rocket League. Rocket League alebo Minec, jedno z toho. Nepoviem vám presne, čo tam budem robiť, ale bude tam, že bude to predstavenie jednej takej veci. A zase by to dalo damage. Ja som nevedel, že ti proste z veľkej výšky ti dá damage, aj keď si v aute. Klasika.
Ale mne to dalo do shieldov, sa mi zdalo. Škoda. Tak fajn. Môžem si dať ešte challenge, že padať only na kraje mapy, alebo niečo iné. Akože nejakom sa mi ten dože nejaký slabý. Tak. Hop. A. Kara. Vlastne to tak môžem rybariť. Zbraň. Poď. Pumpa. Poď. Šelfiška. Poď. Zbraň. Yes. Poď. Šelfiška. Poď. Small free. No ne. Šelfy sa mi aj hodia. Hej, Healy. Mám presne 100 na 100. Ja, Storm Beast. Monstrum. Fajn. Neviem, či dám bez tej pumpy. Musím spamovať. Tak poď. Dead? Dead. Tak poď. Nič. Nevadí. To už sa mi zničil benzín. Hop. Dobre. Tak. Už zomrieš? Tak. Teraz tam ten. Dat. Nice. Ta pištolka je vždycky strašný boost. Dostal strašnú bídu. Tak. Poď preč. Tak. To je zóna. Fajn, nevytlačí, zostane si tam, zdechne zónu. Môj problém to není. Zas to nevypadá, ale dobre.
Tá pištolka je jediná na blízko a to... Fajn. Hop. Lamp, to je čo za značku? Asi Ferrari. Alebo Porsche. Tak. Ten ma nabil. Fajn. Posledných 14 hráčov, jedného tam vidím. To pekne hantia. Fajn, fajn, fajn. Obidva sú v riftu. Ale akože aj ja môžem ísť. Dead eye on. Dobre, 12. Fajn, fajn, fajn. Na každý jeden detail si dávať bacha. Musím. Tam cápek, tam je cápek, tam je cápek. Na to mám tu inú ganu. Dvadsaťdeväť, 29. Tu máte. Bončo. Tak, niečo to niekde. Vypadá dobre, vypadá to veľmi dobre. Hlavne potrebujem sa stadiaľ dostať tadiaľ. Ten Octane má riadny zvuk. Potrebujem ale nejakú káru, nejakú čistú novú. Nice. Mám ťa, autíčko. A teraz iba chodiť po mape. A vyhadzovať zbrane. Budem hádzať, že veľa hráčov bude na ostrovoch. Sorry, ale akože ja som nemal žiadnu pumpu. Spamovať by som musel tak či tak. Ďalší. Ten dostane. Tak. Poď. Tak to je najjednudejší fight zo všetkých. Dead. Vypadá to nádejne. Takže. Medailňák. Yes! Medailony si asi zoberiem. Metiky nie.
medailňák. Bez mytik. Prosím, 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 prosím. Nevypadá najhoršie. Editneš sa? To nenávidím, keď sa stane. Tak poď si, poď si, poď si. Tá surfička je dobrá, tá surfička je dobrá. Poď. To je ťažké, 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 ťažké. S takýmto medailonom. A lootom. 3x18. Poď! Posledný hit. Dojdeme matro za chvíľku. Victory Royale! Tak akože... Druhá hra a mňa čaká editovanie, takže dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite dať like a odber a zatiaľ sa môžete pozrieť na môj Discord. Takže čus!